Slovensko si pripomína 5. výročie vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. A už to budú 3 roky, odkedy sa na čelo štátu postavila koalícia, ktorá sa formovala ako protikorupčná. Posledné prieskumy však ukazujú, že 2/3 novinárov čelili v uplynulom období útokom a podľa 2/3 obyvateľstva súčasná vláda zlyhala v boji s korupciou. Koaličné strany sú na hranici zvoliteľnosti, veľká časť obyvateľstva nevie, koho voliť. Nielen o tomto, ale aj o preferenciách stran a potenciáli nových subjektov sa porozprávame so šéfom agentúry ako Václavom Hříchom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Začnem tým prvým prieskumom, ktorý som spomenula, a to sú útoky na novinárov. O čom svedčia tieto výsledky, ktoré ste získali z výskumu? Pre mňa tie výsledky boli prekvapujúce až zarážajúce. Svedčia o tom, že ako keby útočiť na novinárov sa zdá, je ako keby normálne pre veľa ľudí na Slovensku. Mňa prekvapilo to množstvo. To, že 66% novinárov zažilo nejaký incident, či už v hlavnej miere napríklad nejaký verbálny maily správy, ale samozrejme boli tam aj v nejakých pár prípadoch aj fyzické útoky a rôzne žaloby, tlaky na vydavateľstva. Ako keby sa z toho stáva nový normál. To, čo by sme z môjho pohľadu mali považovať za akúsi raritu alebo akúsi ojedinelý incident, sa stáva bežným. To ma najviac prekvapilo. Ďalšia vec bola, že samozrejme novinári sú ľudia, to znamená, nejakým spôsobom sa ich to silno dotýka. A časť z nich to rieši napríklad tým, že si, časť z nich je 16%, tak trochu dávajú pozor na to, čo píšu. To znamená, dal by si to nazvať akousi autocenzúrou. V dobrom zmysle, aby ako keby neboli cieľmi týchto atakov. A to asi nie je v poriadku. Vedeli by ste identifikovať aj tú príčinu, prečo tu stále máme, aj po takejto vražde, po 5 rokoch, útoky na novinárov, a to až v tých 66% prípadov? No, možno takéto dáta sa predtým nezberali, lebo neviem o tom. Otázne je, či pred rokom 2018 to bolo horšie alebo lepšie. My nevieme, aká sa situácia zmenila. Skôr si ale myslím, že sa to zhoršilo. On to súvisí s celkovou to politickou kultúrou. Keď vidíme, ako medzi sebou komunikujú napríklad poslanci v parlamente a parlament, ktorý by mal byť akýmsi etalónom úrovne v komunikácii, tak sa stáva občas skôr takou arenou, by som to nazval, tak ono to tí ľudia vidia a potom považujú tento spôsob komunikácie za normálny. To znamená, ako keby horšia komunikácia politikov, alebo extrémnejšia, ale menej slušná komunikácia politikov sa prenáša potom ako nový normál aj medzi ľudí. Vidíme to na sociálnych sieťach. Ja mám taký pocit, že nikdy sa tak ľudia nehádali v diskusiách. Možno úplne na začiatku, keď prvýkrát vznikli tie možnosti komentárov, snáď ešte neboli ani sociálne siete. Vtedy to ako keby tak vyskočilo, potom sa to ukludnilo, ale ľudia sú na seba veľmi zlí a s tým súvisí aj to, že tie ich hranice v tom, čo si ešte dovolia alebo čo napíšu, sa tak prirodzene pomaly, potichučky tou salámovou metodou posúvajú. Napríklad na to, že považujú za úplne normálne, že proste vynadajú novinárov alebo sa mu vyhrážajú. Vy ste tiež robili prieskum pre reláciu Na hrane, ktorý bol o korupcii, alebo teda boj s korupciou, a podľa neho si 2/3 obyvateľstva myslia, že vláda zlyhala v boji s korupciou. Na druhej strane je to napríklad rebríček vnímania korupcie, kde sme si polepšili. Nie je to teda skôr tak, že ľudia neveria tejto vláde a nech sa ich človek opýta na čokoľvek, automaticky povedia, že zlyhala? Môže to mať súvisť, lebo vieme, že ako keby dôveryhodnosť tejto vlády a jej predstaviteľov je čoraz nižšia. Ale čo sa týka toho boja proti korupcii, korupcia bola hlavnou témou predvolebnej kampane. Videli sme to vlastne v tej kampani na konci roku 2019, na začiatku roku 2020, kde bolo, že treba zmeniť, treba odstrániť Smer, treba odstrániť Fica, zatočiť s korupciou, a bolo to jedno z hlavných ako keby posolstiev OLANO, že oni vlastne prídu a tú korupciu zrušia a zároveň tú, ktorá sa už diala, potrestajú. A túto tému oni si ako keby držia ako jednu z nosných až doteraz. To znamená, oni nejakým spôsobom ľuďom komunikujú, že je to treba spraviť, a zdá sa, že to, čo oni sľubujú, že ľudia majú pocit, že sa to nestalo. Takže to potrestanie korupcie, keď sa pýta, alebo keď niekto zistí, ako vnímame korupciu, to je to, čo sa deje teraz, či je nová, či sa deje. Ale potrestanie korupcie je skôr to, o čom sa komunikovalo do minulosti, a kde ľudia majú pocit z toho vidia, neviem, koľko bolo odsúdených ľudí, ako všetky tie spory prebiehajú, ako to ide ako na Husenkovej dráhe hore dolu. Ich pocit je, že
že korupcia potrestaná nebola, že sa to nepodarilo. A naozaj to percento tých, ktorí myslia, že sa to podarilo, je už naozaj veľmi malé. Keď sme to triedili cez preferencie, tak myslím, že už iba voliči Olano majú prevahu toho, že si myslia, že ako keby ten boj proti korupcii z pohľadu našej vlády úspešný, všetci ostatní už nie. Môžeme teda na základe týchto vašich prieskumov povedať, že táto vláda zlyhala v oblasti alebo v ochrane novinárov a v tej protikorupčnej oblasti? No, čo sa týka protikorupčnej oblasti, minimálne sa dá povedať, že nedokázala presvedčiť ľudí, že v tom niečo zmenila, že v tom niečo zlepšila. Možno sú na to nejaké tvrdé dáta o tom, koľko bolo korupcie odhalené, alebo ako sa napríklad na to pozerá Európska únia z pohľadu využívania eurofondu. Takéto dáta možno sú a tam sa asi dá benchmarkovať, či to šlo hore a dolu. Ale v tom, či ľudia uverili, že sa to zlepšilo, v tom vláda kardinálne zlyhala. A zdá sa, že tá ochrana novinárov asi nie je hlavná téma pre súčasnú vládu. Vidíme to napríklad aj na relatívne zvyšujúcom sa množstve konfliktov medzi jednotlivými predstaviteľmi politických strán a vládnych strán niektorých. A novinárov vidíme, ako keby, že tie tlačovky už bývajú oveľa drsnejšie. A tak ako na začiatku sa zdalo, že ten vzťah je ako keby partnerskejší práve s médiami, čo niekedy potom hraničilo napríklad počas pandémie do tých slávnych hodinu a pol trvajúcich tlačoviek, kde ako keby médiá sa veľa pýtali a politici nemali problém veľmi dlho odpovedať, tak teraz sa mi zdá, že sa dostávame ako keby do dôb minulých a je to zase tak trošku súboj na tých tlačovkách, že to už nie je ako keby informovanie. A váš posledný prieskum preferencií ukázal, že ani po zverejnení termínu volieb takmer 20% ľudí nevie, koho by volilo. A je tam aj takmer 16% ľudí, ktorí by voliť vôbec nešli. Sú toto alarmujúce čísla? Nie. Tie čísla tam bývajú relatívne často. Väčšina z tých, ktorí hovoria, že neviem, koho idem voliť, nikdy voliť nepôjdu. Je to viac menej len výhovorka, lebo sa hanbia povedať, že nechodia voliť. My by sme boli strašne radi, keby sa pre kohokoľvek rozhodli a zvýšila by sa volebná účasť, lebo čím vyššia účasť, tým ako keby lepšia demokracia sa zvykla hovorievať. Aj keď v poslednej dobe aj táto téma je taká trošku sprofanovaná. Ono, tí voliči nie sú ako keby stabilný celok. To nie je o tom, že sú tí, ktorí sú dlhodobo nevoliči, dlhodobo nerozhodnutí a dlhodobo niekoho chcú voliť. Každý z nás má dve, niekedy až tri strany v hlave, ktoré sú nejakým spôsobom jeho favoritmi, sú s niečím podobné. A ako ide čas, tak nejakým spôsobom sa raz fandíme jednej, raz druhej. Väčšinou sú to veľmi podobné strany, čo sa týka nem hodnot alebo zamerania. Až prídu tie voľby a my si vyberieme jednu z nich. A zároveň nás niekedy tie naše strany sklamú. A preto napríklad aj v prieskumoch hovoríme, že nevieme, koho by sme volili, lebo ako keby nemáme. Ale zase z tých nevoličov niektorí sa presunú. No a keď vidíme, že tam máme zhruba 60% tých rozhodnutých ľudí, ktorí by išli voliť, tak to znamená, že nejakým spôsobom je to v štandarde, že tá účasť nebude veľká. Netreba zabúdať na to, že obrovské množstvo Slovákov je dlhodobo v zahraničí. Hovorí sa, že snáď až 9% dospelej populácie. Práce, čo sa týka práce a štúdia na vysokých školách v zahraničí. Myslím, že tie doby, keď sa vo veľkom cestovalo späť voliť, to si snáď pamätám naposledy v roku 98, keď ľudia z Ameriky cestovali voliť. A tá voľba korešpondenčná z zahraničia síce rastie, ale keď sa pozrieme na jej skutočné množstvo, koľko tých lístkov príde, tak je to viac menej zanedbateľné percento. Takže máme skoro 10% populácií v zahraničí, oni sú ale vo volebných zoznamoch. Takže dňom konania voleb automaticky máme takmer 10% neúčasť a keď si pozrieme, že z toho zvyšku zhruba 60% pôjde, tak vlastne zistíme, že tá účasť nebude ani väčšia, ani menšia. A skôr sa mi zdá, že sa hlasy tých, ktorí sú zvyknutí voliť, nejakým spôsobom redistribujú medzi rôzne subjekty. A to bude téma aj najbližších týždňov a mesiacov, koľko tých subjektov vznikne a na základe toho nejaké možné hrozby, koľko hlasov prepadne. Ja som sa na to pýtala preto, lebo keď som sa pozrela na váš prieskum z mája 2019, čo bolo tiež zhruba 3/4 roka pred voľbami, tak tam bolo iba 5% ľudí, ktorí nevedeli, koho voliť. Áno, lebo či bližšie sú voľby, tak niektorým ľuďom je jasné, že proste voliť nepôjdu. Uh-huh. Oni už vedia, aká je zhruba ponuka, vedia, že možno si z tej ponuky nevyberú. Máme nejaký limit daný zákonmi, myslím, že 110 dní pred voľbami, keď ako keby sa už vie, kto do tých volieb ide. A keď si ten človek z toho nevie vybrať, že tam nepríde nejaký subjekt, ktorý ho oslovil, alebo naopak niekto, koho by on možno volil kandidovať, nepôjde. Teraz bude taká situácia, máme množstvo nových projektov. Ja si myslím, že nie všetky z nich to dotiahnu až do tej účasti v voľbách.
tak možno čas ich fanúšikov si povie, že nebudem voliť. Takže ľudia, čím bližšie k voľbám, tým viac priznávajú, že voliť nepôjdu, lebo už vidia, že ako keby nový, nechcem povedať slovo Mesiáš, ale proste nejaký záchranca tam nebude. Veľa politikov sa spolieha na týchto nerozhodnutých, ale to je holub na streche. Na druhej strane je tu značné znechutenie spoločnosti z tej politickej situácie. Nehrozí nám teda, že budeme mať historicky najnižšiu účasť vo voľbách? Ja si myslím, že kľudne sa to môže stať. Ono to totiž to súvisí s nedôverou. Keď pozrieme, aká je dôveryhodnosť jednotlivých politikov, všetkých, aj vrátane pani prezidentky, aj opozičných predstaviteľov, tak je to šialene nízke celkovo. A keď ľudia, ten dopyt, ktorý vlastne bol po roku 2018 po nejakej zmene smerovania krajiny, a ktorý vyvrcholil v tie voľby v roku 2020, keď strany súčasné alebo vtedajšie vládne koalície mali ústavnú väčšinu, to znamená, dostali veľmi veľkú časť elektorátu, a teraz to nasledujúce sklamanie za tie posledné 3 roky, možno si časť tých ľudí povie, že asi to nemá význam a voliť nepôjdu. Takže môže hroziť, že bude nižšia účasť. Ak budeme mať veľa subjektov, tie subjekty budú slabé, bude sa zdať, že nikto z nich nie je nejaký dominantný. Takže z ľudí si povie, že voliť nepôjdeme. Pre mňa by to bolo samozrejme veľmi negatívne, keď je nízka účasť. Ale stať sa to môže kľudne, verme, že nie. Často sa opakuje argument, že tie prieskumy preferencií neznamenajú, že takto reálne dopadnú aj voľby, ale odrážajú len nejaké momentálne nálady v spoločnosti. Keď už budeme môcť hovoriť o tom, že daný prieskum ukazuje, ako teda dopadnú tie voľby? Sú tam zhruba také dve hranice. Prvá je, keď sa uzatvoria kandidátky. Lebo teraz samozrejme my tým ľuďom, keď sú tu anketári, ukazujeme alebo telefonicky, tak čítame samozrejme všetky tie strany, ktoré existujú, je ich hrozné množstvo. Ale od chvíle, keď sa uzatvoria kandidátky, tak samozrejme sa už skúmajú len tie strany, ktoré sú prihlásené do volieb. To trošku ten trh vyčistí. Väčšinou voliči tých veľmi malých subjektov potom si musia hľadať ako keby niekoho nového, bo vedia, že budú musieť niekoho takého voliť. To je prvá chvíľa, keď sa začína spresňovať. A potom je to žiaľ až zhruba 2-3 týždne pred voľbami, kde stále viac ľudí sa ako keby si upevní to rozhodnutie na poslednú chvíľu. My občas meriame aj pevnosť voličského rozhodnutia, aj v súčasnosti. A nezdá sa, že by tí voliči súčasných strán boli na 100% lojálni, ako sú bežné čísla, že tá pevnosť voličského rozhodnutia je najpevnejšia. Tí lepší majú 50-60%, to znamená stále môžu prísť o 40%, tí horší majú možno 20%. Takže ešte sa to môže veľmi zmeniť. Veľa zmení okrem toho, kto pôjde kandidát do volieb, aj to, aká bude forma kampane. My budeme zažívať letnú kampaň. Obrovské množstvo ľudí si už nepamätá. Naposledy sme letnú kampaň pred parlamentnými voľbami mali pred 20 rokmi. Áno. Takže tie typické volebné guláše a vatry zvrchovanosti a všetky tie veci, ktoré sa vlastne robia a mítingy, to sme už veľmi dlho nezažili. Myslím, pri veľkej politike samozrejme boli iné voľby. A aj to, ako sa s tým popasujú tie strany, môže relatívne veľmi zmeniť situáciu. On totiž to na letnú kampaň potrebujete mať dostatok ľudí v štruktúrach. Lebo nedá sa, aby jedna partia behala po celom Slovensku, to sa proste nestíha. A musíte mať dosť známych ľudí, lebo keď pošlete nejakých politikov, ktorí nie sú známi niekde, ja neviem, do Vyglaša alebo do Zvolenskej Slatiny, nikto ich nebude poznať, tak nemá dôvod sa pristavať a počúvať ich. Takže veľa zmení leto. A ešte možno aj to, či tento raz politici oželejú dovolenky a budú robiť kampaň, alebo sa budú zase spoliehať na ten finish, taký zdvihnutý prst je spojené voľby komunálne. Veľa kandidátov začalo na konci leta, ešte bolo príjemné leto, príjemné dovolenky, začali na konci leta, spoľahli sa na sociálne siete a vidíme, aké obrovské množstvo tých ako keby nových tvári, ktoré síce mali raketový nárast, ale už to proste nestihli. A to hrozí teraz aj tým, ktorí si povedia, budú mať ešte menej času, ak to bude v septembri, ktorí si povedia, že necháme to na poslednú chvíľu. Takže rozhodne ponuka, kto do toho naozaj pôjde, a usilovnosť tých jednotlivých strán v lete. Mikuláš Dzurinda, ktorý kedysi obiehal Slovensko na bicykli, teraz avizoval, že sa chystá na dedinské behy. A je toto dobrá stratégia? Určite je to obrovské množstvo voličov. Ale to nezvládne len Mikuláš Dzurinda. On by potreboval v tom týme väčšie množstvo známejších tvári. Lebo on si môže odbehnúť aj ultramaratón, ale bude môcť byť len na jednom mieste v jednu chvíľu. Na to, aby ste ako keby dali tieto malé obce. Ono sa potom, tam sú rôzne systémy, ako sa to robí.
či už krátke návštevy po 15 minútach s veľmi vysokou intenzitou počas dňa, alebo sa robí, niektoré strany robili hviezdicový systém, že prišli do okresného mesta väčší tým. Ten tým sa rozdelil na množstvo menších, rozbehli sa ako keby do tých menších obcí, cez nich pochodili každý viacero a večer bol centrálny meeting v tom okresnom meste, kde ako keby počas toho dňa pozývali. Tých spôsobov, ako to robí, je veľa, ale sám Mikuláš Dzurinda na to určite stačiť nebude. A u neho bude špecifické to, či dokáže nás zohnať väčšie množstvo známych tvári, inak sa môže aj strhať. Dobro. On teda stojí momentálne za projektom Modrej koalície. Vy ste jej namerali 1,3%. Je to vlastne prvý prieskum, v ktorom sa táto strana objavila. Je to fiasko? Nie. Na to, že nekomunikujú. A pár rozhovorov, on mal nejaké profilové rozhovory, myslím, že v niektorých médiách, v NKU, u vás, v aktualitách. Je to relatívne, a mal veľkú tlačovku. Ale na to, aby ľudia zistili, že nejakým spôsobom tá strana existuje, musíte veľa, veľa komunikovať. Takže možno oni trochu podcenili tú komunikáciu mimo médií, že ako keby tú kampaň tak aktívne nespustili, aby ten štart mali väčší. Aj tí, ktorých sme namerali, Modrá koalícia je premenovaná strana Spolu. Takže ono je to blízko ako keby momentálnemu výkonu strany Spolu, ale veľa z tých respondentov, my tie rozhovory samozrejme kolegovia ich robia, my to počúvame, oni hovorili, že nová strana Mikuláša Dzurindu. To znamená, zatiaľ nefunguje Modrá koalícia, zatiaľ funguje Mikuláš Dzurinda. Ako značka. A uvidíme, prejde mesiac, dva, tri. Nezdá sa mi, že by nejako zintenzívnili komunikáciu. Aký to by mať výkon aj ďalej. A nezdá sa mi, že by som zatiaľ počul nové tváre, ale ktoré by tam mali byť. Ale to je problém všetkých. Máme ďalšie projekty. Máme projekt Jablko pani Nicholsonovej, ktorý vlastne od 1. januára zbiera ešte len podpisy. Vidíme tú skupinu ako keby okolo Jana Budaja. Vidíme nejaký projekt Jaroslava Naďa a Eduarda Hegera. A kým ako keby nebude na poriadku to, kto vlastne stranu založí, kto sa s kým spojí, tak nikto z nich nemá šancu raz, lebo vlastne ani niečo merať. Pýtam sa na to aj preto, lebo pozrela som si prieskum, ktorý ste exkluzívne robili pre Hospodárske noviny v čase, kedy sa hovorilo o vstupe Andreja Kisku do stranickej politiky. A tam ste mu namerali jednak asi 40, potom neskôr 30% potenciál, ale teda to je potenciál, pričom definitívne bolo vtedy rozhodnutých dať mu hlas takmer 11% voličov. Aj. Či teda oproti tomu nie je výsledok 1,3 naozaj fiasko? Sú to neporovnateľné dáta. A keď sa meral potenciál strany Andreja Kisku, tak tá strana neexistovala. Nevedelo sa, ako sa bude volať. A preto sa meralo spôsobom, že sme sa pýtali samozrejme, že potom najprv sme zmerali preferencie klasické, potom sme sa pýtali, že existuje potenciálny projekt strany prezidenta Andreja Kisku, či by zvažovali jeho voľbu. A tí, čo povedali, že áno, tak tých sme sa potom ďalej pýtali, že keby si mali vybrať medzi tou novou stranou, ktorú ešte neviem, ako sa volá, a tou, ktorú uviedli v preferenciách, ktorú z nich by si vybrali. Tam potom vyšlo samozrejme menšie číslo. Toto je ale situácia, keď nepoznáte nejakým spôsobom názov strany. Je to niečo virtuálne, niečo vo vzduchu. A meriate, čo by bolo, keby bolo. To bolo keby nejaký maximálny potenciál. Modrá koalícia tým, že sa rozhodla ísť formou premenovania existujúcej strany, tak aj v tých voličských zoznamoch, tak ako vo voľbách, nebude napísané, že strana Mikuláša Dzurindu na tom volebnom listku, tak aj v prieskume sa hovorí len Modrá koalícia. A ten potenciál, ako možno keby sme v prieskume hovorili, že nová strana Mikuláša Dzurindu určite by vyskočilo oveľa väčšie číslo, ale nebolo by to validné. Takže to je ako keby rozdiel. Možno keby Andrej Kiska tajil vtedy ten svoj zámer a rovno by išiel zo stranou za ľudí, tak by to bolo rovnako nízke. Uh-huh. Ešte tam možno jeden veľký rozdiel. Andrej Kiska bol aktívny politik, bol prezident. Mikuláš Dzurinda je ako keby úspešný politik na dôchodku, tak by som to nazval. A on si musí ako keby nanovo bodovať ten svoj potenciálny elektorát. Prieskumy tiež ukazujú, že pád zažívajú najmä strany SAS a Oľano. Očakávate, že to dovolieb pôjde ešte nižšie u nich? My o tomto častokrát debatujeme, že kde je ako keby ten spodok týchto strán. Zdá sa, že ako keby už sa k nemu blížia a uvidíme, napríklad tá Saska klesá mnoho mesiacov po sebe. Oľano tak skáče hore-dolu, ale čiže viac menej stratilo z tých svojich úvodných čísel viac menej väčšinu. A uvidíme, kde sa to zastaví. My ale vidíme, že tí,
tí voliči samozrejme momentálne odchádzajú hlavne k neparlamentným stranám, napríklad Progresívnemu Slovensku. Čo niečo čomu diviť, lebo viac menej, ak je niekto nespokojný s vládnymi stranami a nechce napríklad voliť súčasnú parlamentnú opozíciu, tu samozrejme aj PSK tam má poslanca, ale myslím ako keby tie väčšie strany, tak samozrejme hľada niečo ako keby mimo toho marazmu, ktorý zažíva, lebo on je to aj vládno-opozičný marazmus, keďže je to súboj nielen medzi vládnymi stranami, ale aj medzi opozíciou v parlamente. A to dalo čísla vlastne Progresívnemu Slovensku. Ich hlavnou úlohou teraz bude, keď začne kampaň, aby si ich dokázali udržať. Lebo momentálne ich získavajú hlavne kvôli chybám iných. A vo volebnej kampani už to bude celé na nich. Lebo už im až také miere, ako keby neúspechy druhých nebudú pomáhať. A ja som sa na to chcela opýtať, pretože Progresívne Slovensko je strana, ktorú veľmi nevidno, tým, že majú len jedného poslanca, v médiách sa neobjavujú, tak či v podstate táto stratégia, že radšej nerobím nič, nerobím ani chyby, nie je vlastne momentálne prospešná? Momentálne áno, oni ani nemajú čo robiť ako keby technicky, keďže samozrejme vidíme, že napríklad legislatívna aktivita ich poslanca v parlamente je relatívne veľmi vysoká. Dokonca neviem, či jedna z najväčších, ale samozrejme pre jedného človeka je veľmi ťažké presadiť svoje názory, teda návrhy, a aj dostať sa až tak často do médií. Momentálne im to pomáha, lebo ako keby na nich viac menej nemôže ani ich konkurencia hodiť akúkoľvek vinu, pretože vlastne neboli pri moci. Ono sa to naozaj potom ale začne meniť, napríklad ak bude kampáň hodnotová, začne veľký hodnotový súboj, tak tam oni budú musieť vyjadriť nejakým spôsobom svoj postoj už kampani. Už nebudú môcť mlčať a tam sa potom možno ukáže, že nakoľko sú tých súčasní priaznivci alebo sympatizanti verní tým ich myšlienkam, ktoré majú. Otázne, koľko z ľudí, ktorí by momentálne volili Progresívne Slovensko, by napríklad vedelo podať, aké sú nejaké ich hlavné programové tézy alebo hlavné smerovanie. Vidíme tiež, že Smer sa už postupne doťahuje na Hlas. Očakávate, že do septembra ho predbehne? To bude záležieť na nich dvoch. Vidíme, že Hlas mal taký ten svoj, je to druhý rok po sebe, tak dlho by sa povedal, že tradičný vianočný pokles. Oni minulý rok padli vlastne medzi decembrom a januárom, teraz som to zopakovalo. Pravdepodobne to súvisí s intenzitou ich mediálnej komunikácie počas sviatkov a po sviatkami. Vidíme, že teraz som to trošku zase stabilizuje. Minulý rok som to vrátilo, uvidíme, či sa to vráti tento rok. Ak si Hlas ako keby bude komunikovať, bude si brániť tú svoju pozíciu, tak to bude pre Smer ťažšie ich dobehnúť. Už len z dôvodu, že Smer sa o čas svojej cieľovej skupiny bije aj s inými. Ako keby ten prienik medzi Hlasom a Smerom je stále obrovský, čo sa týka voličov, ale už to začína byť iní voliči. Vidíme, že aj veľa názorov na niektoré konkrétne témy je iný. Napríklad téma vojny na Ukrajine, ten názor je absolútne odlišný medzi tým, čo hovoria predstavitelia Hlasu a predstavitelia Smeru. A my vidíme, že odčas cieľovej skupiny, napríklad Smer bol veľmi úspešný v tom, že sa rozhodol pred nejakým obdobím, pravdepodobne toho pol roka po voľbách, že otvorí tú novú cieľovú skupinu, ktorá bude brať ako keby voličov bývalé od LSNS od tohto typu strán. Dáta ukazujú, že sa im to darí, naozaj majú v tom 18-33, čo nikdy nebola domena Smeru, tak tam im ako keby naskakali voliči. Lenže o tú cieľovú skupinu sa budú byť aj s Republikou. Uvidíme, ako sa k voľbám postaví ľudová strana Naše Slovensko, keďže nie som právnik, ale myslím, že Marian Kotlov bude mať problém kandidovať, lebo asi bude ešte podmienky, takže uvidíme, ako sa oni k tomu postavia. Máme tu aj množstvo tých menších subjektov, ktoré sa občas objavujú vo výskumoch, neviem, Slovenské hnutie obrody, alebo Patriot, alebo Život národná strana, to znamená, s týmito všetkými, a samozrejme to Slovenská národná strana, ktorá momentálne robí nejaké, ak som to správne zaujímal, ako keby spájacie aktivity. S týmito všetkými sa bude byť Smer. Oveľa menej sa s ním bude byť Hlas. To znamená, Smer bude dobiehať, ale zároveň si bude môcť oveľa silnejšie brániť tú svoju pozíciu. Zatiaľ, čo Hlas si bude iba brániť a teoreticky možno bude oslovať aj niektorých voličov, napríklad Smer rodina. Smer najnovšie prišiel s vyjadrením, že Hlas keby odmietol povolebnú spoluprácu so Smerom, čo sa teda verejne nestalo, ale oni to vydedukovali z nejakého vyjadrenia Petra Pellegriniho. Je toto stratégia, ktorá môže prilákať späť voličov od Petra Pellegriniho? Prilákať nie. Pravdepodobne tá stratégia je čiastočne postavená na tom ukazovať čo najmenší rozdiel medzi Smerom a Hlasom v očiach ich voličov, lebo v tej chvíli, keď si voliči budú myslieť, že ten rozdiel takmer nie je, tak možno časť z nich sa prikloní k tomu subjektu, ktorý je starší, ktorý je dlhšie na scéne. Preto pravdepodobne, ako keby sa snaží Robert Fico a Smer stále neustále ako keby dávať tie riešiť rovnaké témy,
búrať tie bariéry medzi nimi a zase Hlas sa snaží nepriamo naznačovať, že tie rozdiely sú, aby ukázal, že aj tým svojim voličom, že to nie je jedno, ktorú z tých dvoch strán samozrejme budú voliť. Ak by si tí voliči mysleli, že to je jedno, tak samozrejme je ľahšie nalakať ich do Smeru. Ja som sa aj pýtala na to, že teda či Smer dokáže do septembra predbehnúť Hlas. Aký by ale bol výsledok, keby boli voľby v júni? Lebo bol tam a ešte stále je v parlamente v podstate ten spor, kedy sa majú voľby konať. Aký by bol výsledok júnových a aký by bol výsledok septembrových volieb podľa vás? Nič by to nemenilo na tom, že by okamžite vypuklo to ako keby finále kampane, kde by mnohé strany, tak sme hovorili, že napríklad Progresívne Slovensko obhajovali svoje čísla a teoreticky by mohli odčas z nich napríklad prísť, ak by sa im to nepodarilo, alebo naopak by mohli získať napríklad ešte v tom prenikavom marazme niektorých voličov Saskia a Olana. To, čo by to bolo teraz, nebola by letná kampaň, takže strany, ktoré sú zvyknuté na mítingy, by mali oveľa menšiu šancu. Nové projekty by temer nemali šancu, muselo by dojsť k nejakému okamžitému rozhodnutiu a zlúčenie možno do jedného subjektu. Tí, čo zbierajú podpisy, by prakticky šancu nemali vôbec. Možno by to pomohlo práve Modrej koalícii, ktorá ako keby je, dal by spôsobiť, hotová strana, to znamená, ona by mohla ponúknuť tú platformu na nejaké spájanie sa týchto všetkých iných projektov. Otázne je, či tam nie je príliš veľa sebamedomých budúcich lídrov, ktorí by nechceli byť číslo 5 alebo číslo 15 na kandidátke. Pozriem sa aj na to spájanie. Niektorí politickí lídri hovoria, že 5x0 je stále 0. Naražajú na to, že teda spájajú sa strany, ktoré majú v podstate veľmi nízke preferencie. Platí ale naozaj táto matematika? Základná matematika, ktorá platí, je, že nedá sa robiť súčet. Ak je 5x1%, to nie je to 5, pretože tí ľudia majú nejaký dôvod, prečo volia stranu A alebo stranu C. A keď sa tieto strany spoja, tak časť tých voličov má voči niekomu z tej partie animozitu a z princípu to voliť nebude. Na druhú stranu môže zafungovať tak trošku ten efekt snehovej gule, ale áno, keď sú veľmi slabé čísla strán, väčšinou to súvisí s tým, že je slabá popularita ich lídrov. A či budú na jednom kope 2 alebo 10, to tomu až tak príliš nepomáha. Zase sa to oblúkom vracia k tomu, že kým sa, aby sa povedať, že vulgárne, že nekúpi nejaká superstar, tak to nefunguje. A pretože práve to sa deje aj jednak okolo Andreja Danka, ktorý tam sa snaží spájať strany, ktoré majú v podstate 0,2, 0,2, Hnutie obrody 0,2. Všetko sú to naozaj prakticky nemerateľné strany. Áno. Rovnako sa to deje na tom pravicovom spektre. Máme tam teda Modrú koalíciu alebo predtým stranu Spolu. Máme tam strany ako Zmena zdola, Šanca, ODS, ktoré sa v podstate v prieskumoch ani nevyskytujú. Tak aký zmysel má toto spájanie? Ono niekedy je to skôr o odstraňovaní konkurencie. Keď máte niekoľko malých subjektov, ktoré má každý po 3-4 desatiny, je ich 5 a dokopy blokuje napríklad 2%, tak vo chvíli, keď ich máte na svojej kandidátke, viete, že nekandidujú. Nebudú v tej ponuke a časť tých ich voličov potom môže voliť vás. Nie kvôli tomu, že predstaviteľe tých strán sú vás, ale kvôli tomu, že sa im ako keby znúžila ponuka na tom trhu a vy ste možno boli ich druhá voľba. Uh-huh. 20 rokov sme tu teda nemali letnú kampaň a už sme to tu viackrát spomenuli aj dnes. Čo bude v tejto kampani teda rozhodujúce a čo budú podľa vás témy kampane? Tak veľkou témou asi bude, a vidíme, že sa s tým už aktívne pracuje, bude vojna na Ukrajine a všetko, čo s ňou súvisí. Vidíme, že vlastne s týmto narratívom sa komunikovalo v českých prezidentských voľbách a riešili sa všetky mobilizácie, demobilizácie a tak ďalej. Vidíme, že už to funguje aj na Slovensku, dokonca to myslím, že už riešia aj policajný zbor. Takže toto bude jedna veľká téma, s tým súvisiaca aj potenciálna podpora, respektíve nepodpora podľa toho, kto by bol pri moci. Určite sa budú riešiť aj hodnotové otázky. Máme relatívne veľa politikov, pre ktorých sú hodnotové otázky veľmi dôležité. Vidíme to z ich komunikácie. A uvidíme, či budú vo viacerých subjektoch alebo v nejakom jednom, ktorých spojí, nevieme, kam pôjdu cesty Kresťanskej únie, ktoré potenciálne vie mať nejakú časť elektorátu, ktorý zrejme by nestačil na dostanie sa do parlamentu a mohol by napríklad odobrať alebo prijať KDH alebo nejakému inému subjektu. Takže určite sa budú riešiť hodnotové témy. Napokon mali sme ich v parlamente aj posledný týždeň niekoľkokrát. No a uvidíme, ako bude fungovať ekonomika. Teraz sa na tú tému tak trošku zabúda.
tak trochu sa ako keby uklonila v reči ľudí tá situácia v súvislosti s energiami. Ale nezabudajme, že september, septembrový termín na konci septembra, bude obdobie, keď sa už bude hovoriť o energiách na ďalšiu jeseň a zimu. To znamená, tá téma sa vráti. Nevieme, aký bude vtedy trh. A ak tie správy budú negatívne, tak sa to samozrejme premietne aj do volebnej kampane, lebo niekto bude môcť poukazovať na to, že nás vláda zle pripravila a niekto bude môcť poukazovať na to, že nasľubuje zase nejaké kompenzácie. Spomenuli ste tu aj KDH a teda nejaké tie hodnotové veci. Tam sa tiež hovorí o nejakom potenciálnom spájaní na tom kresťanskom spektre. O KDH ale prejavili záujem aj v Modrej koalícii, ako keby tá strana bola žiadaná. Je to naozaj tak? A naozaj môže KDH možno potiahnuť tieto menšie strany k lepšiemu volebnému výsledku? No, áno, ale otázne je, že či nájdu spoločnú reč, lebo ja si myslím, že ambícia predstaviteľov tých nových projektov je byť na čele týchto projektov. Zatiaľ, čo KDH určite momentálne nejakým spôsobom neuvažuje, že by tú svoju dlhoročnú pozíciu niekomu prepustilo. Oni keď tak by pravdepodobne súhlasili s pribraním kandidátov týchto projektov na svoju kandidátku na nejaké možno nie úplne vrchné miesta, ale práve debaty o tom, kto kde by mohol byť zrejme rozhodnú, že či sa spoja alebo nie, samozrejme KDH si asi uvedomuje, že keď tieto projekty by nakoniec išli samostatne a riešili by práve aj tematiku spojenú trochu s konzervatívne témy, lebo KDH samozrejme nie je ten úplne extrém konzervatívny, tak by im to mohlo uškodiť a oni zrejme medzi týmto práve variujú. Bude to celé o egu tých jednotlivých lídrov. Ono už, keď sa spája 5 strán a získali by, tesne by sa dostali do parlamentu, tak koľko získajú? 9 mandátov? 9, možno 10. Ak sú na to čiarou, to znamená predseda, podpredseda z každej z tých 5 strán, to asi nikto z nich nechce. Určite veľkú rolu zohráva aj tá skúsenosť Pirátov z českých volieb, kde šlo vlastne o nejakú koalíciu, kde sa prekaučoval spôsob spájania a umiestňovania na kandidátku a tej kampane. A nakoniec sa vlastne ukázalo, že tí Piráti sa tam takmer vôbec nedostali. Takže toto bude tak trochu určite desí vzadu v myšlienkach všetkých strán, ktoré budú uvažovať o nejakom väčšom spájaní. Či to ich spájanie nejakým spôsobom nebude koniec ich existencie. Spomínali ste, že zmena zdola nie je v prieskumoch. Logicky tam nie je, lebo bola v názve. Olana ešte donedávna, takisto strana Nová, takisto Kresťanská únia. A ako keby tak trochu stratili svoju identitu za to obdobie, keď boli ako keby súčasťou názvu Olana. KDH ponúklo premiérovi Eduardovi Hegerovi druhé miesto na kandidátke. Niektorí to označili za nedôstojnú ponuku. Je to tak? To asi vedia len tí, ktorí o nej debatovali. Keby sme to brali preferenčne, tak je momentálne Olano trochu silnejšie, alebo je silnejšie ako KDH, ale líder Olano nie je Eduard Heger. Ak by sme brali nový projekt Eduarda Hegera, tak jeho výkon je momentálne nula, lebo ešte neexistuje, tak samozrejme sa nemôže porovnovať s KDH. Keby Heger mal svoju politickú stranu alebo subjekt, mali by nejaké percentá, tak by sme mohli hovoriť, či je to alebo nie je to dôstojné. Určite Eduard Heger by bolo zaujímavá akvizícia pre KDH, lebo by to bolo zaujímavé meno a kandidátku. Ale otázne je, že ak má on ambície ako keby viesť vlastnú stranu, tak toto pre neho nie je cesta, lebo KDH logicky ako keby nedá svojho predsedu na druhé miesto. Viacerí predstavitelia hovorili, že tá kampaň bude plná špiny a nejakého populizmu. Prvé prevratné nápady Igora Matoviča sme už videli v parlamente. Bolo to tých 500 eur za účasť vo voľbách alebo znižovanie platov poslancov. To už je taký predvolebný evergreen. Čakáte, že to v takejto intenzite bude pokračovať? Alebo išlo ono také prvé výstrely a na chvíľku sa tá situácia ešte upokojí? Ono sa to pravdepodobne bude ešte gradovať, ale nezabudáme na to, že ktorá predvolebná kampaň v našej histórii nebola plná populizmu. Pamätáme si na slávne sociálne balíčky pred rokom 2020 aj pred inými rokmi. Pamätáme si na vyťahovanie rôznych káv. Spomeňme si na využívanie témy migranti mnoho rokov dozadu, keď bola vlastne prvá utečenská vlna. A stalo sa to súčasťou, myslím, že to bolo na billboardoch, ak sa nemýlim. Takže ten populizmus na Slovensku žiaľ patrí k tej kultúre politických kampaní. A otázne, kam mu tie jednotliví tvorcovia dovolia až ísť. Určite to bude oveľa tvrdšie ako v minulosti. Na druhú stranu, ak sa nejaké významné množstvo strán rozhodne komunikovať, možno nie nepopulisticky, ale nejakým spôsobom slušnejšie, tak by to mohlo kompenzovať a práve by to mohlo vytvoriť ten rozdiel medzi ľuďmi, keď sa budú rozhodovať, že
extrémny populizmus versus kultivovaný populizmus, lebo každá predvolebná sľub je populizmus. Ono to možno zarezonovalo aj preto, že sa voči tomu ozvala pani prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá to nazvala legislatívnou smršťou. Je to teda tak, že vlastne táto legislatívna smršť je tu za každým predvoľbami a možno išlo o nejakú prehnanú reakciu? Ako určite ten freestyle medzi poslancami je bežný. Vieme, že koaličné zmluvy prestávajú platiť niekoľko mesiacov pred voľbami a väčšinou cieľom tých podaných návrhov, častokrát od poslancov, o ktorých ste nepočuli celé volebné obdobie, je, aby mohli deklarovať možno aj pre strany, ktoré skladajú svoje kandidátky, že aha, mám nejakú popularitu, viem zaujať, aby sa dostali na kandidátku, aby s tou témou mohli komunikovať. Ale určite pred voľbami málo kedy sme zažili ako keby tak systémové návrhy, aké sa teraz dejú, ktoré môžu stať veľké peniaze. Aj keď myslím, že napríklad zažili sme 13. dôchodok, ak si správne pamätám. Takže to bolo niečo podobné, ale určite nie také množstvo, takú intenzitu, ako to zažívame teraz. Keď sa pozrieme na samotný nápad s 500 eurami, vnímate to tak, že by mohol prilákať nejakých voličov? Ešte to nikto neskúšal. Takže ťažko predikovať. On je pravdepodobne veľmi ťažko realizovateľný vo svojej podstate a myslím, že asi by ho minimálne vetovala pani prezidentka. Takže skôr je taká hypotetická rovina. Skôr možno, či by boli ľudia motivovaní ísť voliť za peniaze? Časť áno. A dalo by sa povedať, že časť ľudí, ktorí, alebo bolo by to stále ľudia, ktorí nemajú vzťah k voľbám, ktorí ako keby sa nezúčastnia toho politického zápasu, to znamená dlhodobo. To znamená, nereaktovalo by to napríklad sklamaných voličov súčasnej vlády, ale reaktovalo by to tých, ktorí si proste idú pre odmenu, len tak z princípu. A podľa mňa by bolo obrovské riziko, koho by títo ľudia volili. Tým, že oni politikou nežijú, nesledujú, nezúčastňujú sa jej v rámci svojho volebného práva, tak by to bola obrovská lotéria. Oni by mohli voliť kohokoľvek. Nie len toho, kto ako keby bol autorom nápadu, že dostanú 500 eur. Tak to budeme sledovať aj naďalej. A ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem za pozvanie.